Pepo! Robiť to nebude. Už ťa tam mám, Pepo. Už na fanáte, ako on má do piči. Ale ja som to tam v dobrom dal. Dobre, že... Ja som to tam, áno, v dobrom, ja som tam aj pridal akože môj dlhoročný... Pecko? Maroš, ja som tam dal môj dlhoročný spolupracovník ako kolega, ktorý som odmakal toľko a toľko rokov ako... Ale sme odmakali, nie? No však, ale ja som to akože v tom dobrom zmysle tam dal, vieš, akože... A vymeňme. Jasne. To z tej oslavy, Maroš, čo si bol. Áno, čo mi dali tie oni, to výročie, čo to bolo. Aby tam Poláka šlak trafil. Ty si vtedy hovoril, že odtedy na tebe sedia. Áno. No, tak... Odtedy na mene som to dal, aj Betku Marmulovú som tam dal. Áno, Betka tam bola, aj Jamrich. No. Jamrika som nedával. My teraz sme tam boli. Len Betku Marmulovú a teba som tam dal. Niekto mi to hovorí, že Vašo ťa dal na Facebook, že jak si bol na oslave, že jak si bol odmeňovaný oným primátorom. Áno, to som tam dal. Ale len fotku ako. No. Ja reku, čože tam je Vašo vymýšľa, reku. A na tom Nikolaji, čo mi to na tej onej, ne, pri stoverku. Áno, aj to. To sme tam, no. Tam tiež sú len fotky. Áno, však fotky, však si to popozerali ľudí ostatní a my to vám hovorili, že... Nerúbate ešte. Teraz. Tu. Teraz. Nemusíš, že mám z toho tu tie polovené pržinky na snehu. Ja som nevidel robotu. Mal by som si to vyskúšať, ne? No. Sa vymení jadro, však to dokáže robiť. Najmenej, čo to môže byť, ne? Čiže vymení jadro, je to iba. A ešte bez nám chodí. Však vyskúšame, uvidíme. To či by nechodilo Láčko. No, lebo však hentemu nič Nebolo, však to práve, že... Nič mu ne... Niekedy stačí Láčko, neviem, nejaká špína, zalepené, alebo čo tam bolo. Ešte to len tí čuráci mažú tým olejom. Niekedy, áno. A? Aj náš ten ritules to tiež maže. Aj ten tam dával olej. Áno. Však to je najväčšia kokotina. Prach sa na to lepí. Však ja som sa minulé bavil s Peťom. No, vieš, plunárom, no. A práve sme sa o tom rozprávali, že jak sú jebnutí niektorí tí jelenskí pracovníci, že nadrbe tam oleja a potom, že sa tam namusá dať ten prach. Áno, však to sa jedno z druhým to navysáva, že potom si džebky nechodia. Zlepí sa to, áno. No. To taká ona sa spraví, olej s tým prachom a to je... A potom to akože nejde, no. To je však, niekto je jebnutý. Nejde. Slabo chodí, takisto. Nehaj. Pevný. Veľký tlak je... No ale keď bude veľký tlak, tak vtedy to nemusí ísť. Asi áno, lebo to chodí takisto.